Svetokrižský dom, ktorý kúpilo mesto od súkromníka za takmer 75 tisíc eur, má žiačanom pripomínať život pôvodných obyvateľov mestečka Svetý kríž. V týchto dňoch sa finišuje na oprave vonkajšej fasády domu. No, tak ako slúbil primátor a vidno, že aj e, spol, e, slúby plní, e, pokračujeme v týchto stavebných úpravách, ak sa dá povedať, že vlastne vymenili sme e, tie nové okna za staré okna, novú strechu za starú strechu a robíme omietky, aby vyzerali ako pôvodne staré z toho 19. storočia. Čiže v súčasnosti už finišujeme v rámci úprav vonkajších omietok potom príde na terno a samozrejme aj úpravy strešnej krytiny, ktorá nás trápi. Tá strešná krytina, odkiaľ ste ju vlastne zobrali, kde ste našli takú tú pôvodnú? No, tú strečnú krytinu sme vlastne, a zase musím spomenúť primátora, ktorý je v tom veľmi aktívny, na bazoši a rôzne, rôzne, keď sa niečo búralo, niečo sa odstraňovalo, tak sme išli tam, vybrali, aby to bol ten typ, ktorý potrebujeme, naložili sme to s chlapcami našimi, doviezlo sa to vlastne. A medzi iným napríklad aj z Šašovského domu, čo je pod hradom Šašov, tá sa tiež menila krytina, tak sme tam utekali a sme to tiež zabrali. Takže ber, brali sme skal, sa dalo a dúfame, že už bude dosť krídla, ktorá nahradila pôvodnú eternitovú, má viac ako 100 rokov. Aj staré okná na dome sa menili za ešte staršie. Tie majú viac ako 200 rokov. Zase musím spomenúť primátora. Išiel niekde a pred e, Topolčanmi taká dedinka a videl búračku a vraj, vieš, že ak to je, tak ma zavolal, sme tam potom išli na druhý za vtom a tie okienka tam boli, niečo išli búrať, takže ešte poďakovali a my sme tie okná pomaly zostavebeným so my chlapmi e, stiahli, vybúralo sa to von a sa to prenieslo sem, takže je toto pôvodné. Ovšem od to počiam. Dome mesto kúpilo so zámerom vytvoriť tzv. skanzen života našich predkov v 19. storočí a preto sa upravuje do pôvodného stavu aj vnútro domu. No, vnútri v interiéri ten ide trošku, ale dá sa povedať, že tak pomalšie, lebo tam je viac treba tých robiť. Nemyslím teraz tých stavebných, ale švol tých úprav. Čiže sa tam postavila, ako viem, tá kuchynka, s tým, že sa tam postavila nová pec kuchynská, ktorá je stará. Ale na starom mieste. Keď sme upravovali s tým, že tam bola predtým sa miestnosť, ocelali sme čas podlahy, kde sme chceli umiestniť to pec a presne tam sme našli základy starej pece. Viete, oni to vlastne odstranili, ale na to domu podlaha spravili obývačku. Ale tie základové nechali dole. Takže vlastne tá pec je taká veľká, ako bola a na tom mieste, kde bola. To je vlastne tá kuchyňa. A z toho sa skladali všetky svetokrížské domy, také tie mešťanské svojím spôsobom. Potom bola prava miestnosť a ľavá miestnosť, čiže tá parádna vonkajšia, tá pravá na také zásume. Čiže potom zreštarovala sa tá kuchyňa s tým, že tam sa dali tie pôvodné prvky na mobiliár a teraz sa robí predná tá sa zase vyomietala, upravila, dali sa okná, všetko sa to naterelo, podlaha sa upravila a už tam niektoré časti sme dodali ako lavice, stôl a podobné prvky. To je vrajme, že to také trošku zdlhavejšie, lebo ak chceme tam mať za originálne nejaké ponášky, tak musíme ísť do starožitnosti, musíme ísť do trenčín a my musíme pomaly zháňať a nakúpať. Nevždy sa nám to darí sa trafiť presne, ale myslím si, že tak na 90% sa dostávame do doby, ako sme chceli. A zase musím spomínať primátora. On vždy zavolá, ideme do Trenčína, kupujeme tam staré hrnce, obrázky a také zariadenia tých starých domov. Videli sme, že sú tu aj kroje. Odkiaľ sú tie kroje? <coughs> ich, kde ste ich zohnali? No, niektorí ľudia nám aj donesú, čo je pravda, a tie kroje, e, zase zbúraček, na napríklad Belby sa buchal, e, zbúraval nejaký dom, tak sme tam našli tú ruhlicu, ktorú tu máme a tá bola plná, nie krojov, ale tých pracovných, tých režných, viete, tie veľké gety, chlapské a také, tak to sme zobrali tiež. No ale potom napríklad z nám donesli asi tí 3 či 4 ich, úpravy, keď to je kremica, ale je to pomerne blízko, hej, prípadne nejaké také jednotlivé časti pani Pulišova a podobne, také tie detaily, čo sa sem prinesú. Ale hlavne o to, že niektoré tie pekné e, kroje, ktoré sú vyšivené, tie ukazujeme ako prezentačné, ale tie ostatné používame, chcem ich používať. Čiže sa to vypere v tom, keď je nejaká akcia, chlapci chodia v tých getkách, ženy sa oblečujú do tých krojov. Čiže akože žije to trošku to sa nám páči, lebo to ako, to je ono. Hotové sú už priestory v hospodárskej budove, kde je urobená izbička prepahovka, komora na potraviny, či domáca pivnička na koštovku vína a pálenky pre domáceho pána a jeho hostí. Do Jarmoku. By to malo byť hotové, aby ľudia už mohli si pozrieť ako expozitúru, čiže tie priestory, aj tie dve miestnosti, aj pekne opravený dom. Samozrejme, celý tie hospodárska často, zase musí sa interiéri sa s tým trošku pohrať. Ale tieto časti, ako tá kuchyňa, tie obytné časti a túto hospodárska, ako aj celý objekt by mal byť do toho jarmoku spravený. Počas jarmoku v oktobri bude vo svetokrížskom dome opäť pripravená nielen prehliadka domu, ale aj svetokrižské pochútky na rekonštrukcii Svetokrižského domu pracujú aktivační pracovníci a zamestnanci žiarskej komunálnej spoločnosti